Je to ďalší diel série Turecky s Yetim. Som v kapitole Príslovky. Si starší ako ja. Podľa toho, čo tu vidím, to nebude si starší ako ja, alebo je to vykanie. Ste starší ako ja. Alebo hovoríš to viacerým osobám, ale skôr to vykania. Takže odo mňa Benden. Väčší Büyük. A ste. Misiniz. Opytovacia častica. Misiniz. Emel benim en iyi öğrencim. Emel je môj najlepší žiak. Som šťastnejší ako ona. Ja ben. Od nej ondan. Šťastnejší som. Mutluyum. Ja to Daha vynechávam. Plný tvar by bol Ben Dahan, Ben Ondan, Daha Mutluyum. Ben Ondan, Daha Mutluyum. Máme to tu. Takže ja som šťastnejší než ona. Čo presne robí? Tam olarak. Olarak. To je to presne, čo ne robí. Yapıyor. En güzel baykuş duo. Najkrajšia sova je duo. Alebo duo je najkrajšia sova. Čo presne chce od teba? Ona o. Od teba sende. Čo presne? Násko bude presne. Tam. Olarak. Čo? Ne. A chce. Istiyor. O senden, tam olarak ne istiyor. En iyi hastane hangisi? Ktorá nemocnica je najlepšia? Si zvyčajne viacej unavený ako ja. Ty sen odo mňa benden unavený si. Yorgunsun. A zabudol som na všeobecne. Sen genelde benden daha yorgunsun. Si lepší ako ja. Sen benden. Ja by som dal len Isin, ale môžeme tam pridať aj da. O senden tam olarak ne istiyor? Ona od teba presne čo chce. To isté chýba tam od teba. O senden tam olarak ne istiyor? Tam olarak ne yapıyor? Presne čo robí? Advokát, právnik je hladnejší ako on. Avukát. A chyba tam to, že od neho. Tak je to doslova avukát ondan daha aç. Daha güzel. Daha güzel krajšia. Som šťastnejší ako ona. Ja od nej viac šťastný som. Ben ondan daha mutluyum. Avukát ondan daha aç. Avukát, advokát,
od neho, od nej je hladnejší. Advokát je hladnejší ako ona alebo ako on. En güzel baykuş duo. Najkrajšia sova je duo. Senden bile iyi. Senden od teba dokonca lepší. Dokonca lepší ako ty. Benden büyükmüşsünüz. Odo mňa väčší alebo starší ste. Ste odo mňa starší. No a tu tá veta, kde som mal zbytočnú chybu, zabudol som na zvyčajne. Ty si zvyčajne unavenejší ako ja. Ty sen odo mňa benden zvyčajne genelde unavenejší si. A opäť chyba. Tento raz som dal zlé poradie. Sen genelde benden. To dá, tam nedám. Takže moja osudová veta. Takže ty sen všeobecne genelde odo mňa benden unavenejší si. Dá, vynechám.